na Hojte po 3 mesiacoch. Opäť náš rušen zložený. Prebehli tam nejaké práce, čo sa týka mazania obručí. Takže máme tu dorobenú nádobu, kde sa dáva vazelína. Tu je ovládací ventil plus hadice. Potom aj ručnú brzdu som mu zapojil. Ten páku mám použitú len z auta. Tu sú lanovody, ktoré idú priamo na brzdové prepakovanie. Tu je vidieť zapojenie tie ručnej brzdy. Tu máme trysky, ktoré obstrekujú tie obruče. Potom aj na ministerstve dopravy som stretol dosť ochotných ľudí, ktorí hovorili, že mi pomôžu. Tak tam mám poslanú žiadosť, čakám na vyjadrenie. O udelení výnimky z rozchodu 478 mm, lebo špeciálna dráha na Slovensku je len do 760, takže potrebujem dostať výnimku. Jak ju dostanem, tak môžem začať riešiť projekty a samostatné stavebné povolenie. Ináč, kto by nás chcel podporiť, naše občianske združenie, tak dávam do popisu videa, teda z takto, aby som bol presnejší. Ak nemáte komu 2% a ste ochotní, tak by sme boli radi. Pokiaľ to nedávate voľakým chorým deťom alebo ľuďom, to je prednejšie jak toto. Čo sa týka ďalších vecí, asi nič zatiaľ nového. Len tá ručná brzda, to mazanie tých obručí a uvidím teda, či dostanem udelenie tej výnimky. Ak áno, tak už by sa to konečne mohlo pohnúť a mohli by sme začať s výstavbou u nás v obci a predĺžiť túto 60 metrovú trať zatiaľ na kilometr a uvidíme potom, čo ďalej. To je asi na dneska všetko. Ďakujem, ahojte.